Dneska sme si pre vás pripravili veľmi špeciálny video a toto video bude zo semináru v Kroku Tadžime v Zlatých Moravciach, kde trošku naučím mladých chalanov benchovať, ťahať a niečo z tých základov nášho silového trojboja a samozrejme, že si aj zasúťažíme, čiže bude tu pre chalanov aj taká malá súťaž bench presse a v mŕtvom ťahu a neexistuje, aby sme prišli bez našich doplnkov, čiže musíme im predstaviť aj naše produkty od Absolute Life a All Sport Lab, čiže budú mať možnosť ochutnať tieto produkty a samozrejme aj vyhrať nejaké dobré ceny. Tak ja by som vás tu chcel všetkých privítať na tomto dnešnom seminári mojom. V podstate mi ide hlavne o to, aby som vám trošku vysvetlil bližšie techniky, aby som zodpovedal hlavne na vaše otázky, čo vás bude zaujímať, čo vám nejak akože pomôže k tým tréningom, k nejakému tomu procesu, ale nebudem vyslovene to akože stavať na tú líniu len tých silových, ale bude ma fakt zaujímať tá vaša nejaká spätná väzba aj skrz naozaj stravovanie, aj celkovo mimo tej tréningové akože silové procesy. Čo potrebujete zlepšiť? Ja som tu hlavne dneska na to, aby som vám pomohol. Lebo vyslovene, aby som tu ja nejaké kecačky robil hodinové a rozprával vám o tom, všetky tie informácie si v podstate už v dnešnej dobe človek vie nájsť na internete a všade od rôznych akože profesionálov, ale ja chcem zodpovedať práve tie vaše otázky. To, čo vás bude zaujímať, to, čo vy potrebujete vedieť, v čom sa potrebujete zlepšiť, to samozrejme niečo aj uvidím, tak toto ma bude dneska zaujímať. No a toto bude taká prvá časť, takže si spolu zabenčeme a spravíme nejaké deadlifty. Ďalšia časť bude, že si zasúťažíme, budete môcť vyhrať akože veľmi zaujímavé ceny a ďalšia časť, ale tá bude prebiehať v podstate celý čas, bude tu vlastne prezentácia všetkých týchto doplnkov výživy pod vlastne mojou firmou Absolute Power. Tak z vás všetkých dneska si vyberiem potom jedného, nebude to vôbec záležať od tej samotnej súťaže, ktorú spravíme, ale vyberiem si z vás jedného, kde uvidím ja možno nejaký potenciál, že ste urobili dneska akože fakt nejaký ten v mojich očiach akože dobrý dojem. Spravíme si nejaké základné veci, aby ste to videli aj na mňa, ja vám ukážem nejaké tie techniky. Vždy až na hruď. Nikdy nezastavuj zbytočne v priestore. Vždy až pekne dole na hruď. Jednu vec, čo na toto poviem, to čo ťa hneď pochválim, výborné to lámanie lakťov, super, to je žiadne lakťo od tela a takéto hlúposti to absolútne. A pekne spojené lopatky a išiel si pod prsia. Čiže správna dráha, správna technika, tu nemám akože čo vytknúť. Dýchaj, dýchaj. Hlboký nádych hore, v nádychu ideš dole a hore vydychuješ. Výborne. Tak. Už od začiatku, hneď. Aj keď je to aj malá váha, ja viem, že sa dá aj bez toho, ale od začiatku hneď, nech je všetko tak, jak má byť. Jedna vec je tá, že čo platí, čo je také diametrálne odlišné od toho bežného cvičenia vo fitku, je to, že naozaj tu potrebujete sa nadýchnuť ešte. Keď bežne cvičíte na storoch, tak v negatívnej fáze nádych, pozitívnej výdych. Hej, toto platí. Tu naplatí skôr to, že sa najprv nadýchnete, potom idete v nádychu dole a ten vzduch vydychujete smerom hore. Takže je to o tom, že vždy hore, keď ste v tej hornej fáze, tam dáte čo najväčší nádych do seba, idete potom pomaličky smerom dolu, pomaly, aby ste si trafili tú správnu dráhu, aby to telo bolo celé spevnené, hej, čiže hlavne aj pri tej ťažšej váhe, aby ste sa neuvoľnili. V žiadnom pohybe veľa ľudí robí tú chybu, že naozaj, že dotkne sa hrude, nejakým spôsobom sa uvoľní a potom to už nejde smerom hore. Už tá dynamika tam není. Musíte byť napnutí, celé telo musí byť napnuté počas celého pohybu. Ale to platí aj pri drepe, aj pri mŕtvom ťahu. Hej? Takže toto platí. To sú také základy, to dýchanie a to, že musíte byť celý spevnený. Komplet celé telo, aj pri drepe, keď idete dolu, nemôžete sa uvoľniť. Musíte byť napnutí celý čas, aby ste dynamicky mohli vystreliť smerom hore. To platí pri každom jednom z tých cyklov. Hej? Takže a ja, kým sa dostanem po 230 a podobne, tak ja idem po 20 kg stále hore každú sériu. Takže keď chcete akože silovo trénovať, hej, tak tie silové tréningy sú také, že treba naozaj tých sérií je veľakrát 12, 13, 14. Takže je toho veľa. Ten tréning benchu, a tých celkovo nemyslím benchu, ale ten silový tréning, keď pôjdete mŕtvoly alebo drepy, tak je to na hodinku, hej, len pri tom jednom cyklu. Takže je to trošku, treba ísť postupne. A presne tu bolo vidno, keď si všimnete na ňom, najprv sa nadýchne, úplne napne tie prsia, dá do seba čím viac vzduchu to ide a je celý spevnený. Takže úplne to je presne o tom, že najprv ten nádych a potom idete na samotný cvik. Nenadýchovať sa smerom dolu. Vy už keď začnete a idete dole, tak už vy musíte byť spevnení.
Keď vytlačíš, neuvoľni. Stále lopatky musia byť spojené. Tak nádych a tlač nad seba. Super, super. Spojte lopatky, vápte k telu, výdych, nádych. Krásne. Tak si vyskúšaj si teraz toho 40-kou len 1-2 opakovania, ale normálne pekne na hruď. Počkaj si a poď pekne. Tak ako nemusíš tam vyslovene robiť nejakú dlhú stopku ani nič podobné, ale aby si vyskúšal tú techniku, o ktorej hovorím. Tak, dotkni sa. Výborne, dobre. 6. Krásne, krásne. Dobre. 6. Dobre, pôjdeš jednu a dolu. Dolu, pres. Jakže by sa nedala, tak to bolo ľahké. Dých. Dole. Pres. Dobre. Pres. Ešte jednu. Pres. Pres. Dobre. Nádych. Pres. Lehký. Veľmi lehký. Teraz to musí vystaviť. Ramena. Tak. Nádych. A dole. Pres. Nad seba, nad ramena. Tlaču sám, ja ti nepomôžem. Dobre. Keď jedna strana ti odchádza trošku, musíš zaradiť do tréningu jednoručky. Jednoručky, aby ako náhle budeš cvičiť napríklad len s rovnou osou, tak tá druhá ruka bude stále pomáhať tejto. Hej. Aby si dorovnal do tej strany, potrebuješ zapájať jednoručky. Ťažké jednoručky. Hej. Takže také, že naozaj pôjdeš do 4-5 opakovaní, hej, tak ťažké. Hej. Aby si tá jedna strana zvykla na tú ťažkú váhu. Poď pomáhaj, dolu. Pres a tlač tým tricepsom. Poď. Jednu vec, prečo ti to nevyšlo. Ty musíš tú činku, a to je veľmi podstatná vec pre vás všetkých, tú činku musíte nad sebou hore zastabilizovať. To znamená, že ty si ju nedržala takto nad sebou, ale ty si ju držala takto. Čiže ty musíš nájsť ten stabilný bod. Čiže držať to nad ramenami, rovno. Keď som ti ju podal, pôjdeš ešte raz. Keď som ti ju podal, tak ty si ju držala takto. Čiže absolútne nie je stabilne. Stabilne ju máš tu. Nad ramenami. Čiže aby tá váha tej činky bola tuto. Toto je štartovacia pozícia a tam, keď ideš dole, pekne, že tie lakte zlomíš, to musí byť aj na konci pozícia. Hej. Dostať sa zase do tej stabilnej pozície nad ramenami. Pres, nad seba, poď. Výborne, dobre. Tu sa mi ľúbilo u teba to, že si pekne začal až v polke dráhe, smerom hore, si začal vydýchovať vzduch. To je správne. Presne vtedy, keď treba. Lopatky spoj. A poďme na to nádych. Pres. Poď, zaber. Hej. Dobre. No je tam. Ale že to nepôjde. No. Ďalšie PR-ko máme. Ja ti ju vysuniem. Tuto je stabilné. Nie. Tuto. Tak to ani neudržím. Dobre, tak len drž. Len ju podrž. Ale poď ešte nad ramene. Ty ju stále držíš nad hlavou. Haló, nechaj ma, ti ju posuniem. Tak, a teraz drž. Poď nad sebou. Toto je stabilná poloha tvoja. Ty si ju držala nad hlavou. Len ju drž. Toto je tvoja stabilná poloha. Tu musíš začínať. A to, že sa mykáš, to znamená, že máš to telo naozaj dobre spevnené. Toto je tá stabilná pozícia. Raz, dva, tri. Presne. Ľahké. Tak na súťaže máte proste povolené iba opasok a bandáže na zápestia, hej. Ako bandáž na zápestia je veľmi dôležitá vec, ale pre vás všetkých, hej. Kvôli tomu, že keď kúpite powerlifterské bandáže, 80-ky, 90-ky, vy ich viete tak obmotať, keď si všimnete, ako motám ja, že ich motám až sem do polky ruky. Tým pádom, keď ja chytím činku, ja ju držím v bandáži.
netrpia mi zbytočne zápästia, hej. Ja si tú váhu, už ťažkú, položím do tej bandáži, hej. To samozrejme môžete robiť aj na súťaže, hej, takže to je povolené. Ale ja osobne pri tých posledných sérkach vždy využívam ešte aj návleky, len kvôli tomu, aby vyslovene tie lakte, čo najviac trpia už pri tej ťažkej váhe, boli v teple. Takže stále v teple. Takže pri tréningu super pomôcka, na súťaži to už není bohužiaľ povolené, ale zase tam nejde tak veľa sérií a nič také, takže tam to nie je také potrebné. Ale bandáže určite ja za mňa odporúčam. Niektorí sú naučení bez, ale ja si myslím, že pri tej ťažkej váhe je úplne zbytočné, aby ste to telo akože ničili niečím, čo netreba. Hej, keby to bolo zakázané, tak budíš, ale keďže to je povolené, tak na čo by ste zbytočne tie zápästia ničili. 2, 3. Ešte jeden, poď. Poď 200. 2, 3. Poď. Fajn. No, 230 Dôležitá vec, keď naozaj chcete sa zlepšiť, aby ste poznali hlavne tie doplnkové cviky. Takže doplnkové cviky, hlavne 3 partie. Ramená, triceps a chrbát. Aj chrbát. Lebo príďali v predklone, na široko, máte v podstate opačný bench. Tam presne potrebujete spevniť tie časti chrbta, ktoré na to budú zaberať, hej. A hlavne, veľmi za mňa, taká moja vychytávka, floor pressy. Výborná vec floor pressy, lebo hlavne keď ešte neviete, dajme tomu mostovať a využívať tie nohy, tak toto je presne ten tlak, kde využívate iba ruky. Triceps, ramena. Ale tým štýlom, že naozaj tú činku položiť na zem, za to je tam dôležitá stabilita. Tie floor pressy začínajte s menšími váhami najprv, ale položíte a z toho bodu budete chodiť hore, hej. Nás dokonca učili tak, ešte keď ja som začínal, tak lámať tú činku, ako som vám vysvetloval tie lakte k telu, že my sme museli na floor pressoch sa dotknúť hrudníka. Čo je skoro nereálne, hej, lebo tam máte 10 cm. Ale dá sa naozaj presne, jak som vám vysvetloval, že tie lakte lámať k telu, tak dá sa naozaj tú činku dostať až na hruď. A potom ju vytáčať smerom naspäť. A toto vám pomôže strašne v tom benchi. Ďalšie, francúzske tlaky, kliky na bradlách, a všetko, kde naozaj zaberajú tie tricepsy pod záťažou väčšou. Čiže kde môžete naozaj, nejdete robiť, že spravím si 12 opakovaní francúzskych, hej, a hotovo odložím činku. Nie, ísť do takej váhy, kde ich spravíte 4, 5, 6 tých opakovaní. A tie ťažké cviky a tie ťažké série na tie tricepsy vám pomôžu v tých dotlakoch potom. A samozrejme ramená, ale ramená zase nepreháňajte, čo sa týka tlakov nad hlavu. Hej, tlakových cvičení s váhou, hej, lebo potom zaťažovať akože rotátory vyslovene aj nad hlavu a aj dopredu na ten bench, to už je dosť záťaž, hej, takže tam robiť tlaky, ale netreba to robiť do nejakých naozaj že maximálok, nejakých maximálnych váh. Ten rotátor už potom to nemusí tak zvládať. A dýchaj. Raz, dotkni sa. 2, 10. Raz, 2. Nad seba, nad ramena. 3. 10. Raz. Poď ešte. 5, ešte ideš. 4, 5, 6. Väčšina ľudí deadlifty cvičí spolu s chrbtom. Blbosť. Deadlift je cvik na nohy. Hej? Takže zaraďovaj vždy v tréningu nôh, nie chrbtu. To je také nejaké staré zaužívané pravidlo, ale vôbec to neplatí, takže deadlift je vyslovene cvik na nohy. Podstatné je to, že deadlifty si musíte predstaviť ako drepy, kde začínajú do spodu. Hej? Že ty ideš reálne urobiť drep, akurát tú činku nemáš na chrbte, ale máš ju v rukách. Toto je taká základná vec, čo veľakrát, keď poviem ľuďom, tak im to pomôže v tých začiatkoch. Hej? Sa začať zlepšovať a začať ten cvik robiť. Aby pochopili to, že naozaj, že to je cvik na nohy a musíte pochopiť to, že je to proste vyslovene z tej pozície drepu, do spodnej, idete hore. Hej? Takže aby ste si uvedomovali pri tom cviku, že potrebujete zapojiť nohy na začiatku.
Hej. Už potom tie detaily, hej, kde vyslovene treba do toho sadať a tak ďalej, to už si povieme ďalej, hej. Ale ten základ, aby ste vedeli, lebo tiež vás chcem každého vidieť, to robiť a nastavím si vás. Tak sadnú do toho. No neboj sa toho. Tak a teraz pekne hore na seba. Tak. Dneska to asi babi nad chalami vyhrajú. Hlavne v tom deadlifte. Sadni, viac do toho sadni. Viac využij nohy. Ja vieš, že to ide celkom dobre, ale viac využij nohy. Veľmi je dôležitá rýchlosť mŕtvoly. Pri deadlifte je veľmi dôležitá tá dynamickosť a rýchlosť, lebo ako náhle tam už bude váha, tak potom ťa v polke zastaví. Ak začneš pomaličky, a to som si všimol pri predošlom pokuse u teba, že si začala to ťahať pomaly. Tuna je dôležitá dynamika. Hej? Preto vám potom vysvetlím aj doplnkové cviky s expandermi, kde vyslovene tú dynamiku budete trénovať. Čiže pri tej čínke a dynamicky vystrelí hore. Ako náhle, a to zase použijem takú frázu jedného môjho kamaráta, Jožka Krmovca z Čiech, on má 400 potiahnutých na súťaži a on hovoril, že na tréningu, keď vidí, že 300 mu vystrelí, tak vie, že 400 dá. Takže tá rýchlosť tej mŕtvoly je strašne dôležitá. Takže áno, keď bežne cvičíte vo fitku, tak sa snažíte tie svaly pomaličky preciťovať a podobne, ale či pri benči, myslím do spodnej fáze, tá dynamika, či pri mŕtvole zo spodu, alebo pri drepe, tá dynamika zo spodu je strašne dôležitá, lebo to vám pomôže v tom dokončení myslenie toho cviku. Spevnica a dynamický hore. A toto je presne na to, čo som už dávať. Ty si teraz spravila to, že nohy vystrelili a potom dáže nohami. Tak, toto bolo pekné. Ťaháš dobre. Nemôže ti fakt nič vyspnúť. Ja už by som ti to fakt, ale niekto je na to naučený a ty si pravdepodobne na to naučený, ale ja by som veľmi mierne ten širší postoj dal, len kvôli stabilite toho tela. Veľmi úzko stojíš. Niekto je tak zvyknutý. Ja poznám aj Rusi, niektorí sú takí, že naozaj stoja veľmi akože úzko. Keď ti to vyhovuje v pohode, ale pri tej väčšej váhe kvôli stabilite a podobnému by som malinko len dal širšie, lebo čím lepšie ako na tú šírku ramen, tým si stabilnejší. Tak. Ako by si trepovala na široko. Čiže len prdel zapojiť. Na seba. Tak. Ty máš tu pravú krátku. Tebe by toto bolo úplne ideál. Výborné. Poď. Nádych. 3, dolu. Nádych. Výborne. Poď ešte. Nádych. Ešte jedna tam je. Ešte. Rozdýchaj sa. Nemusíš hneď. Kľud. Rozdýchaj sa. Hlboký nádych do opasku. Prdel dole. OK, ideme to naložiť a ideme na tú súťaž. Dáme poslednú. Deadlifty dáme so svojou váhou. 5, 6, 7, 5, 6, 7, 6, 7. Dobre, dáme to dokopy a za takých 5 minút potom tam vpredu, kde sme boli na začiatku. Dobre, dáme si vyhodnotenie. Myslím, že super. Dobré výkony. Na začiatočníkov, super. Akože v prvom rade chcem fakt všetkým poďakovať za účasť, lebo si ja osobne myslím, že to bolo ešte lepšie asi, jak som čakal. Lebo som si myslel, že ja vás tu naozaj prídem učiť a podobne, ale vy ste naozaj, že tie základy mali veľmi dobré. Takže to vyšlo podľa mňa super. Aj súťaž dopadla, myslím, že celkom zaujímavo. Takže ja by som prešiel, najprv vyhodnotíme, potom si ešte povieme nejakých pár slov nakoniec. Takže bench vyhral Dávid,
ale tú cenu nemáme. Davida teda nemáme, pardon. Cenu máme, Davida nemáme. Davida týmto pozdravujeme a cenu potom odovzdáme najbližšie, keď príde do gymu. Dobre, druhé miesto máme Mišku. Bravo! Poď. To druhé, vy? Dobre. Miška, ďakujem. Aj my ďakujeme, že sa zúčastnila a sme na to hrdí. Gratulujem. Ďakujem. Tretie miesto máme Marka. Marko. Gratulujem. Páči sa. Dobre, to by sme mali bench, ale akože musím povedať, že fakt, že super výkony a hlavne ma tešili aj tie začiatky, keď sme skúšali tie váhy, lebo fakt akože potenciál máte. Takže fakt silovo sa pripraviť, viete nejaké detaily, čo som vám povedal, čo treba zlepšiť, čo treba v tých doplnkových cvikoch používať, čiže potenciál to je tam dobrý. Na tom makajte. No a teraz deadlift, takže si vyhodnotíme mŕtvolu, tam máme prvé miesto, máme Mišku. Akože so svojou váhou 35 opakovaní, že brutál. Klobúk dole. Miška, tak ešte raz všetko najlepšie, sme naozaj hrdí a len tak ďalej, pokračujem. Gratulujem. Ale čo challenge, čo výzva, to Miška výzva. Super, fakt. Druhé, akože no, vyhrali nám to baby, bez debaty. Druhé miesto Daria. Bravo. Babi nám toto ovládli, tú mŕtvolu. Všetko naučiť. Ďakujem. Ďakujem. Sa páči. Len tak ďalej. Díky. Gratulujem. Takže v Krokute sú legendy aj ženy. Ženy dneska tú mŕtvolu vyhrali, no. A tretie miesto máme sama. Samko. Blahoželáme. Gratulujem. Super. Samko. Blahoželám. Teším sa, vidíš, oplatilo sa. Ja som ho ešte prehovorala, poď, nie, ja to nerobím, ale ideš robiť. Treba skúšať a myslím, že to bolo dneska slušné a minimálne aspoň ste sa možno málo niečo naučili. Hej. A ešte chcem vyhodnotiť jednu vec, respektíve by som vyhodnotil dvoch ľudí. Vyhodnotím si jednu babu, jedného chalana. Tak ako som povedal, čo ja uznám za vhodné, že si myslím, že ten človek má ešte nejaký potenciál, respektíve dobrý potenciál na to, aby sa fakt že zlepšoval a že dnes nedal zo seba maximum, tak by som to povedal. Takže chcel by som odovzdať proteín, novinku od Basic Supplements, Dari, lebo si myslím, že dneska akože úplne zo všetkých neukázala ten 100% potenciál a myslím, že stačí fakt, že veľmi malinko a tie výkony budú ešte o mnoho lepšie. Ďakujem. Takže gratulujem. Díky. Keď prídeš častejšie, tak bude Jasné. 100%. A ešte by som chcel odmeniť Lukáša, čo si myslím, že dneska zo všetkých nemu dáme pretréningovku. No teda. Gratulujem. A ja si myslím, ako čo sa Lukáša týka, že dneska zo všetkých mal, by som povedal, takú najlepšiu techniku vo všetkom a ešte veľmi veľký potenciál sa posúvať ďalej. Vychytajte chybičky, čo sme si povedali a myslím, že tam ešte obrovský potenciál. A hlavne, akože musím povedať, hlavne vám, čo to sledujete, chalan má 16 rokov. Dobre, ja chcem poďakovať tebe, že si sa na toto podujal, že si v podstate zase Krokuty priniesol niečo nové, že sme sa niečo naučili, že sme niečo nové spoznali a si tu kedykoľvek vítaný. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujeme. Ďakujem krásne. Pekne všetkým. A určite ešte niečo podnikneme a samozrejme ešte pre vás to je ochutnávka doplnkov. Čiže nech sa páči. A prípadne, ak budete mať ešte ohľadom tých doplnkov nejaké otázky a tak vám na všetko odpoviem. Dobre, A super. ešte pre vás ostatných, ďalšie videá pripravujeme. Nezabudnite dať like, odber, komentujte a vidíme sa na budúce.